No, jak som prvýkrát ministroval, hej. Kámo, to som bol v letnom tábore, hej. A proste, to som mal asi 8 rokov, hej, bol som malý. A proste, kamarát sa ma spýtal, bo on bol už skúsenejší v ministrovaní, nie? On aj chodil na tie cvičenia, na tie som ja Hej, on chodil nechodil, na hej. kúry a tak. A proste na cvičenia, že ako ministrovať a čo tam máš robiť, nie? A ja som toto nechodil proste. Ja som dotedy nevedel ani, čo je ministrovanie, nie? A proste príjem za mnou a že nechceš ministrovať a že pozvám ministrovať, nie? A že Tareku, dobre, no a išiel som ministrovať s ním. A potom to prišlo, nie? Proste dali mi to ten hábit, normálne biely som sa cítil, jak zbožný človek chvíľu. Potom som začal robiť sprostosti. No, a akože prišiel ku mne proste typek a dal mi tacku, kde bolo víno, nie, proste pre farára. Ja som mu niesol víno a tak som sa ono troška nahol a olial som si víno, nie, trocha. Nevadí mi to. Doniesol som toto Dobre, že farárovi, potom nevypozeli. po chvíli prišiel typek servítkou takou nelátkovou, pekne poskladaná toto a že je z díky a proste utrel som si do toho ruky a proste to malo byť pre farára a on proste to malo byť pre farára, ty debil a ja že tak nevadí a proste hodil som mu tam od vína to tú pokrčenú servítku látkovú, hej, pozerám, všetci proste hej, smiech ako a potom akože potom sme sa išli modliť, ne, spievame a zrazu na mňa ten kamarát, ty si nezavrel tú skrinku, choď ju zavrieť. A proste tam bola tá skrinka, kde máš tie poháre a tak, ne. A proste ja som ju mal zamknúť a ja som mal ešte v ruke kľúč, ne. A proste tam bola otvorená tá skrinka, ja pozerám len tak, som vyšiel a ešte som skoro spadol na tých schodoch, čo proste idú ku tej skrinke. Akože potom celý ten tábor sa zo mňa smial, jak som vyšľoval. Ja, Akože. dobre, Marko. Dojebal.